hernom priemysle sa konzolová vojna odohráva, keď viacerí výrobcovia súťažia o pozornosť a podporu spotrebiteľov. Cieľom je dosiahnuť väčší predaj prostredníctvom lepšej technológie konzol, rozšírenej ponuky hier a efektívneho marketingu. V minulosti sa vyskytlo viacero konzolových vojen, no tento termín sa stal výrazným v období konca 80. a začiatkom 90. rokov v súboji medzi firmami Sega a Nintendo. Sega sa vtedy snažila získať podiel na trhu videohier v Spojených štátoch prostredníctvom svojej konzoly Sega Genesis. Ale najznámejšia a najsilnejšia vojna nastala v 7. generácii konzol. Rok 1998. Po úspechu konzoly Sony PlayStation, Microsoft malo záujem vstúpiť na trh s hernými konzolami s nádejou konkurovať ich nadchádzajúcej konzole PlayStation 2. 1999. Po obrovskom úspechu PlayStation 1, Sony oznámilo PlayStation 2. Rok 2000. Microsoft oficiálne oznámil ich prvú hernú konzolu Xbox. 2004. PlayStation 2 dominuje konzolový trh so 71 miliónov predaných kusov. Xbox predal 19 miliónov kusov a Microsoft priznali, že nedokázali profitovať z konzoly. 2005. Napriek tomu Microsoft, spokojný s celkovým výkonom Xboxu, potvrdili svoj záväzok voči konzolovému trhu odhalením ich next-gen konzoly Xbox 360 12. mája 2005. A 16. mája 2005 Sony odhalili PlayStation 3 a preteky na vrchol sa začali. Volám sa František Guličtý, tvorím herný a informatívny obsah, daj odber, ak chceš vidieť viac. A v tomto videu sa pozrieme na najväčšiu konzolovú vojnu herného priemyslu. Hlavný dôvod bol, aby zastavili Sony. Poviem vám to takto. Sony a Microsoft nikdy nemali dobrý vzťah medzi sebou. OK? A nie kvôli tomu, že to Microsoft nechceli. That future starts right here, right now. This is my Xbox 360. It's here and it's on. Xbox 360 bol oficiálne predstavený 12. mája 2005 v relácii MTV Presents The Next Generation Xbox Reveal. Moderátorom špeciálu bol herec Elijah Wood a vystúpila v ňom skupina The Killers. Xbox 360 ponúkal Xbox Live, online hernú službu, ktorá hráčom umožnila spojenie s ľuďmi z celého sveta, posielať správy, hrať online hry a prístup k ďalšiemu obsahu. Pre hranie online hier bolo potrebné členstvo Xbox Live Gold. Hráči mohli vytvárať vlastné profily s menovkami, avatármi a prispôsobiteľnými hráckymi kartami, čo pridávalo sociálny rozmer hrania a umožňovalo hráčom budovať svoju online identitu. Xbox Live Marketplace. Toto online trhovisko umožňovalo používateľom nakupovať a sťahovať rôzny digitálny obsah, vrátane demohier, hudby, filmov a doplnkových obsahov pre existujúce hry. Xbox 360 priniesol koncept achievementov, ktoré sú virtuálne odmeny za splnené cieľov v hrách, pridávajúc do hry prvok konkurencie a úspechu. Novinka bola v bezdrôtových ovládačoch, ktoré poskytovali hráčom väčšiu slobodu pohybu oproti káblovým ovládačom z predchádzajúcich konzolových generácií. Xbox 360 podporoval vysoké rozlíšenie HD, čo prinieslo výrazné zlepšenie vizuálneho zážitku oproti predchodcom so štandardným rozlíšením. Konzola mohla fungovať ako Media Center Extender, čo umožňovalo streamovať multimediálny obsah z počítača z Windows Media Center na televízor pomocou konzoly a nakoniec spätnú kompatibilitu. Xbox 360 umožňoval hranie vybraných hier z pôvodného Xboxu, čo bola výhoda pre tých, ktorí mali obľúbené tituly z predchádzajúcej konzolovej generácie. Microsoft sa počas E3 sústredilo na to ukázať, čo ich nový Sony zabijak dokáže. Ukazovali nový user interface, bezdrôtové ovládače a hry ako Gears of War, Call of Duty 2, FIFA 2006, Saints Row a Elder Scrolls 4 Oblivion. Ich dôraz nebol toľko na výkon a technické špecifikácie, ale skôr na zábavu, ktorú Xbox mohol ponúknuť. And now, I have the final and the biggest announcement. Everyone, this is PlayStation 3.
Sony sa počas ich prezentácie sústredilo viac na technické špecifikácie PlayStation 3 a hlavne prezentovali ich nový Cell procesor a grafickú kartu Reality Synthesizer od Nvidia. Iba malá časť prezentácie sa venovala hram a boli demonstrované hry ako Killzone 2, Gran Turismo, Resistance Fall of Man, Motorstorm a Tekken 6. Takisto oznámili, že PlayStation 3 bude mať spätnú kompatibilitu s PlayStation 1 a PlayStation 2 hrami. PlayStation 3 bol veľký prepal, pretože obsahoval 6 USB vstupov, 3 Ethernetové vstupy, 2 HDMI porty, čítačku kariet na Compact Flash kartu, SD kartu a Memory Stick Duo kartu. A v kabinke bol na displeji prerobený PlayStation 3 ovládač, ktorý vyzeral ako boomerang. Vyzeralo to tak, že Sony zmenilo svoje zameranie PlayStationu. Kedysi to bolo o zabave, ale tentokrát to bolo o sile. PlayStation 3 nie je herný stroj, nikdy sme ho nenazvali herným strojom. S PlayStation 3 bolo našim zámerom vytvoriť stroj s výpočtovou silou superpočítača pre domácu zábavu. We're right here in an impromptu Best Buy shop and all the new Xbox 360s are being unloaded. Xbox 360 vyšiel 22. novembra 2005 v Severnej Amerike, 2. decembra 2005 v Európe a 10. decembra v Japonsku. Xbox 360 mal dva verzie. Core verzia ponúkala konzolu, drôtový ovládač a AV káble za cenu $299. Premium Xbox Bundle ponúkal konzolu, 20 GB odpojiteľný harddisk, bezdrôtový ovládač, headset a komponentový kábel pre HD kvalitu za $399. Hry ako Call of Duty 2, Need for Speed Most Wanted a FIFA 2006 boli dostupné hneď pri uvedení konzoly na trh. Celkovo Xbox 360 vyšiel s 18 štartovacími hrami. Dopyt pre konzoly bol vysoký a všetky konzoly boli vypredané po uvedení na trh. Do konca roka 2005 sa predalo 900 000 kusov v Amerike, 500 000 v Európe a 100 000 v Japonsku. Microsoft nemali zatiaľ žiadnu konkurenciu. Sony a Nintendo plánovali vydať ich nové konzoly až v roku 2006. Microsoft si udržiavali tempo s novými hrami ako Gears of War. Gears of War bol prelomový titul, ktorý mal výrazný vplyv na herný priemysel. Hra bola široko chválená pre svoju ohromujúcu grafiku a technické úspechy, stanovujúc nový štandard pre vizuálnu prezentáciu vo vtedajšom hernom priemysle. S detailnými modelmi postav, realistickým prostredím a pôsobivými svetelnými efektmi predviedla možnosti konzoly Xbox 360. Gears of War sa stal obrovským komerčným úspechom a patril medzi najpredávanejšie tituly pre Xbox 360. Jeho úspech prispel k zvýšenej popularite konzoly a posilnil pozíciu Xbox 360 ako dominantnej sily na hernom trhu. Dead Rising bol chválený za svoj jedinečný koncept, ktorý umiestil hráčov do nákupného centra plného zombikov. Otvorený svet a možnosť využiť takmer všetko v prostredí ako zbraň prispeli k príťažlivosti hry. Dôležitým aspektom bolo aj zameranie na time management a záchranu pozostalých, čo pridalo gameplayu hĺbku. Kritici ocenili rozmanitosť zbraní a kreatívne spôsoby, akými hráči mohli eliminovať zombikov, čo sa hra stala náročnou a zábavnou zároveň. Dead Rising si komerčne viedol dobre, prispievajúc k úspechu konzoly Xbox 360 a jeho jedinečný koncept a pútavý gameplay získal veľkú hráčskú základňu. Saints Row bol chválený za svoju hrateľnosť v otvorenom svete, ktorá hráčom poskytovala sandboxové prostredie na objavovanie a zapájanie sa do rôznych aktivít. Často bol porovnávaný so sériou Grand Theft Auto kvôli svojej štruktúre otvoreného sveta. Ale možnosti prispôsobenia postavy boli dobre prijaté, pričom hráči si mohli upraviť vzhľad, oblečenie postavy a dokonca vytvoriť vlastných členov gengu. Saints Row dosiahol komerčný úspech, získal pozornosť hráčov a prispel k skorému úspechu konzoly Xbox 360. Predaje hry odzrkadľovali jej príťažlivosť v rámci open world žánru. Peter Moore mal dokonca ešte jedno prekvapenie na E3 v roku 2006. So what I'd like to show you is my new edition. Microsoft and Rockstar Games are bringing Grand Theft Auto 4, the next generation of the wildly successful Grand Theft Auto series, to Xbox 360 on October the 16th, 2007 in North America, and October the 19th, 2007 in Europe. Keď sa blížil dátum vydania PlayStation 3, Microsoft reagovali vydaním doplnku HD DVD, ktorý priamo konkuroval Blu-ray formátu, ktorý bol integrovaný v konzole PlayStation 3. Prešiel rok od odhalenia PlayStation 3 a očakávania pred E3 v roku 2006 boli vysoké. Avšak nečakanie to bola jedna z najhorších E3 pre spoločnosť Sony. It's Ridge Racer! Ridge Racer! Remember that one? Genji 2 is an action game
which is based on Japanese history. Stages of the game will also be based on famous battles which actually took place in ancient Japan. So here's this giant enemy crab, and you attack its weak point for massive damage. Hoci Sony malo niekoľko pozitívnych momentov počas ich konferencie, vrátane predstavenia PlayStation Network a PlayStation Store a ukážok hier ako napríklad Final Fantasy 13 a Metal Gear Solid 4, všetko to bolo rýchlo zabudnuté, keď Kaz Hirai oznámil vysokú cenu PlayStation 3. We will sell the 20 GB PlayStation 3 for 499 euros and the 60 GB PlayStation 3 for 599 euros, including VAT. Sony vrátilo pôvodný dizajn ovladača, tentokrát bol bez vibračnej funkcie a dostal názov Six Axis. Ovladač Six Axis sa vyznačuje funkcionalitou snímania pohybu vďaka akcelerometrom, ktoré zachytávajú a rozpoznávajú pohyby a naklonenia. Takisto zredukovali počet USB, HDMI a Ethernet portov, ale aj tak PlayStation 3 bola stále drahá konzola a Sony stratilo peniaze výrobou. Aj keď bolo bežné, že Sony strácali peniaze predajom hardveru a kompenzovali to predajom softveru, strata v rozsahu 200 až 250 dolárov pri výrobe a predaji jedného kusu PlayStation 3 bola veľmi vysoká. Teoreticky bola PlayStation 3 výhodnou kupou, pretože bola aj Blu-ray prehrávačom a v tej dobe samostatné Blu-ray prehrávače stáli viac ako 1000 dolárov. Táto stratégia bola podobná prístupu k predchádzajúcim konzolám, kde PlayStation 1 bola nielen hernou konzolou, ale aj CD prehrávačom na hudbu. Rovnako aj PlayStation 2, okrem hrania hier, slúžila ako DVD prehrávač na sledovanie filmov. PlayStation 3 bola uvedená na trh v Japonsku 11. novembra 2006, v Severnej Amerike 17. novembra 2006 a v Európe 23. marca 2007. Boli k dispozícii dva modely, 20 GB model a 60 GB model. 20 GB modelu chýbala čítačka kariet, funkcia Wi-Fi a chromované lemy. V dôsledku obmedzenej dostupnosti konzol vznikli rôzne incidenty, vrátane krádeží, výtržnosti a dokonca aj streľby, keď bol jeden muž postrelený. Online funkcie boli obmedzené, pričom PlayStation Store fungoval viac ako webový prehliadač, chýbal cross-game chat a výkon hier na PS3 bol horší v porovnaní s Xboxom. To bolo spôsobené náročnou architektúrou Cell procesora, ktorá bola náročná pre niektorých vývojárov. Programovanie bolo zložitejšie v porovnaní s Xbox 360, čo viedlo k tomu, že hry na Xbox 360 vyzerali a fungovali lepšie. S vysokou cenou, obmedzenou dostupnosťou a nedostatkom funkcií mala PlayStation 3 tak katastrofálny launch, že aj Gabe Newell povedal: PlayStation 3 je totálna katastrofa na toľkých leveloch. Myslím si, že je jasné, že Sony stratilo prehľad o tom, čo zákazníci, ale aj vývojári chceli. Uvedení Xbox 360 na trh, skoré správy naznačili, že mnohí spotrebitelia mali technické problémy, ako napríklad, že systém doškriebáva disky, alebo všeobecné zlyhanie systému, ktoré dostalo názov Red Ring of Death. Red Ring of Death označuje problém zlyhania hardveru. Problém bol charakterizovaný tromi červenými svetlami okolo vypínača na konzole, ktoré indikovali kritickú systémovú chybu. Namiesto zvyčajných zelených svetiel, tri červené kontrolky signalizovali, že konzola má všeobecnú poruchu hardveru. Hlavná príčina Red Ring of Death bola často pripisovaná prehriaťu a nedostatočným chladiacim mechanizmom v prvých modeloch Xbox 360. Nadmerné teplo mohlo viesť k uvoľneniu spajkovacích spojov na hlavnom procesore konzoly, čo by spôsobilo zlyhanie systému. V tom čase Microsoft uistil spotrebiteľov, že zlyhanie platformy bolo v súlade s bežnou spotrebnou elektronikou, čo typicky predstavovalo 3 až 5%. Avšak v roku 2007 sa ukázalo, že skutočná poruchovosť dosiahla až 54%. Peter Moore konzultoval tento problém s finančným tímom, aby zistil, koľko by to stalo dať veci do poriadku. Vedeli sme, že máme problém. Pamätám si, ako som išiel za Robbie Beckom, môjim šéfom, a povedal som: myslím, že tu máme asi miliardový problém. Vytrasený, som sa posadil pred Steve, ktorého nasmrť milujem, no vie byť zastrašujúca ľudská bytosť. Steve povedal: dobre, prehovor mi to. Povedal som: ak to neurobíme, táto značka je mŕtva. Toto je ten moment. Steve sa na mňa pozeral a povedal: čo musíme urobiť? Povedal som, že ich musíme všetky vziať späť a musíme to urobiť prvotrinným spôsobom. Čo to bude stať? Pamätám si, ako som sa zhlboka nadýchol. Pozrel som sa na Robbieho a povedal
Mouseom. Myslíme si, že je to 1,15 miliardy dolárov, Steve. A on bez váhania povedal. Sprav to. Dňa 5. júla 2007 spoločnosť Microsoft oznámila trojročné predĺženie záruky pre konzoly Xbox 360 ovplyvnené problémom Red Ring of Death. Predĺženie záruky zahŕňalo pokrytie nákladov na dopravu a opravy dotknutých konzol. Microsoft dostal viac ako 1 miliardu dolárov. Thanks for having me, Bill. You're 7 months into the sales cycle for PS3 and you're cutting prices. Why? Well, as you pointed out, it's a two-pronged announcement. The introduction of the 80-gig machine with our million-unit-selling MotorStorm game packed in at $599, and then consequently reducing the price on the existing 60-gigabyte model to $499. Po prvom roku na trhu si Sony uvedomilo, že ich brand image nestačí, pochopili hráčov a hlavne pochopili, že PlayStation 3 potrebuje veľa práce. Preto pripravili nové PlayStation 3 modely. 40-gigabyte model, tento model mal v porovnaní s predchádzajúcimi verziami obmedzenú sadu funkcií. Predovšetkým mu chýbala spätná kompatibilita pre hry z PlayStation 2 a mal menej USB portov, iba 2 namiesto 4 a mal nižšiu cenu ako existujúce modely, čo z neho robilo cenovo dostupnejšiu možnosť pre spotrebiteľov. 80GB verzia si zachovala väčšinu funkcií pôvodného 60GB modelu, vrátane spätnej kompatibility s hrami pre PlayStation 2. V porovnaní so 40GB modelom mal viac úložného priestoru, čo bolo výhodné pre používateľov, ktorí potrebovali dodatočné úložisko na stiahovanie hier, videí a iného obsahu. 80GB model mal vyššiu cenu ako 40GB verzia, ale nižšiu ako pôvodný 60GB model. Takisto vrátili vybrač tú funkciu do ovládača a premenovali ho späť zo 6-axis na DualShock 3. V priebehu roka priniesli aktualizácie firmwareu na PlayStation 3 viaceré vylepšenia siete PlayStation Network. Tieto zahrňovali vylepšenia v používateľskom rozhraní, online správach a riadení priateľov. V roku 2007 vyšli hry ako Resistance Fall of Man. Resistance Fall of Man získal chválu za svoju grafiku a technické úspechy, predovšetkým ako ukážku schopnosti konzol PlayStation 3. Hra obsahovala detailné prostredia, pôsobivé svetelné efekty a rozsiahle súboje. Kampaň pre jednoho hráča bolo vo všeobecnosti dobre prijatá pre svoj pútavý príbeh, ktorý sa odohráva v alternatívnej histórii, kde Zem napadne mimozemský druh známy ako Chimera. Kombinácia tradičných a futuristických zbraní pridala do hry rozmanitosť. Resistance Fall of Man sa komerčne darilo dobre a ťažil z toho, že ide o štartovací titul pre PlayStation 3. Prispelo to k počiatočnému úspechu konzoly a prilákalo hráčov, ktorí hľadajú silný zážitok zo strieľačky z pohľadu prvej osoby. MotorStorm získal široké uznanie pre svoju úžasnú grafiku a vizuál. Hra predviedla silu PlayStation 3 s detailnými prostrediami, realistickými modelmi vozidiel a pôsobivými dynamickými efektmi počasia. Pocit rýchlosti a ničenia vozidiel prispeli k celkovému vizuálnemu dojmu. MotorStorm bol komerčný úspech a dosiahol dobré výsledky z hľadiska predaja. Ako jeden z prvých titulov pre PlayStation 3 pomohol predviesť možnosti novej konzoly a pritiahnuť hráčov na túto platformu. Ratchet & Clank Future Tools of Destruction získala chválu za ohromujúcu grafiku a vizuálnu prezentáciu, využívajúcu možnosti PlayStation 3. Detailné modely postav, živé prostredia a špeciálne efekty boli zdôraznené ako výnimočné vlastnosti. Príbeh a humor hry boli dobre prijaté, žartovanie medzi hlavnými postavami Ratchetom a Clankom, ako aj celkové rozprávanie pridali hre zabavný a pútavý prvok. Tools of Destruction sa komerčne darilo dobre, ťažil z popularity franšízy Ratchet & Clank a bol jedným z prvých exkluzívnych titulov pre PlayStation 3. Uncharted Drake's Fortune bol široko chválený pre svoju prelomovú grafiku a prezentáciu. Hra predvedla silu PlayStation 3 s detailnými modelmi postav, sviežim prostredím a realistickými animáciami. Filmová kvalita vizuálu stanovila nový štandard pre vtedajší priemysel. Hra získala uznanie za pútavý príbeh na čele s charizmatickým protagonistom Nathanom Drakeom. Príbeh plný hľadania pokladov, tajomstiev a skúmania bol považovaný za vrchol. Vtipné a dobre prepracované postavy vrátane Drakea a Eleny Fisher prispeli k príťažlivosti hry. Uncharted Drake's Fortune sa komerčne darilo dobre, čo prispelo k úspechu PlayStation 3. Tieto všetky hry boli skvelé, ale Xbox mal jedno eso v rukave. September 25. 2007 vyšla najdôležitejšia hra pre Xbox 360, Halo 3.
Halo 3 po svojom vydaní získalo široký ohlas kritikov, chválili jeho pútavú kampaň, vylepšenia oproti predchodcovi Halo 2 a robustné multiplayer funkcie. Kampaň pre jednoho hráča bola vyzdvihnutá pre epický rozsah, pútavý príbeh a nezabudnutelné scenické momenty. Hra pokračovala v príbehu Master Chiefa a Cortany, ktorí čelili Covenantu. Halo 3 malo výrazný kultúrny vplyv so širokým očakávaním a vzrušením pri jeho vydaní. Stalo sa spoločenským fenoménom a hráči sa zapájali do online multiplayeru a komunit. Komerčne dosiahlo obrovský úspech, vytvárajúc rekordy v zábavnom priemysle. Halo 3 je považovaný za prelomový titul v hernom priemysle, prispievajúc k úspechu konzoly Xbox 360 a zostávajúc trvalo v pamäti franchise Halo a žánru strieľaček z pohľadu prvej osoby. Do konca roka 2007 si Xbox hráči ešte užívali hry ako Mass Effect. Mass Effect získal široké uznanie kritikov vďaka pútavému príbehu, hlbokému budovaniu sveta a dobre vyvinutým postavám. Jeho sci-fi príbeh v detailne vytvorenom univerze umožňoval hráčom robiť zmysluplné rozhodnutia, ktoré formovali koniec hry. Vynikajúcou vlastnosťou bolo dôraz na výber hráčov, pričom rozhodnutia mali výrazné dôsledky na príbeh, vzťahy postav a osudu rôznych rás. Tento inovatívny prístup k rozprávaniu bol chválený pre svoju hĺbku a Mass Effect sa často označuje ako prelomový titul, ktorý posunul hranice interaktívneho rozprávania vo videohrách. BioShock získal široké uznanie kritikov vďaka atmosférickému prostrediu a hĺbke rozprávania. Príbeh hry sa odohrá v dystopickom podmorskom meste Rapture, ktoré kedysi bolo prosperujúcou utopiou, ale upadlo do chaosu. Štýl Art Deco, podmorské prostredie a strašidelná atmosféra pridali hre jedinečnú identitu. BioShock sa často považuje za majstrovské dielo v hernom priemysle, vyniká svojou hĺbkou storytellingu a atmosférou a inovatívnymi hernými mechanikami. Je oslavovaný pre svoj vplyv na herný dizajn a umenie storytellingu vo svete videoher. Lost Planet Extreme Condition získal ocenenie za pôsobivú grafiku a vizuálny dizajn. Hra excelovala v demonstrácii možnosti konzoly 360, predstavujúc detailné modely postav, rozsiahle prostredia a dynamické vplyvy počasia. Crackdown získal pochvalu za svoju nelineárnu štruktúru hry. Hráči mali slobodu preskúmať otvorený svet mesta Pacific City v akomkoľvek poradí a riešiť rôzne ciele a misie vlastným tempom. Crackdown je uznávaný ako hra, ktorá priniesla svieži a inovatívny prístup k hraniu o otvorenom svete, kombinujúci prvky explorovania, akcie a nadľudských schopností v dynamickom mestskom prostredí. Koncom roka 2007 Microsoft predalo 17 miliónov 700 tisíc kusov Xboxu a Sony predalo 10 miliónov 500 tisíc kusov PlayStationu. Toshiba has announced it will no longer develop, make or market HD DVD players and recorders. That effectively means an end to the high-definition format war, with Blu-ray emerging as the clear winner. Rok 2008 začal malým víťazstvom pre Sony, pretože spoločnosť Toshiba ohlasila, že zastavuje výrobu formátu HD DVD. Rozhodnutie spoločnosti Toshiba ukončiť výrobu HD DVD bolo zlomovým momentom vo vojne o formát s vysokým rozlíšením, kde konkurovali dva formáty HD DVD a Blu-ray o dominanciu na trhu domáceho videa. Kritickým faktorom v tejto vojne bolo získanie podpory od veľkých filmových štúdií. Blu-ray uzavrelo exkluzívne zmluvy s kľúčovými štúdiami vrátane Sony Pictures, 20th Century Fox a Disney. Tento exkluzívny obsah poskytoval Blu-ray výhodu. Mnohí predajcovia vrátane veľkých maloobchodov ako Best Buy a Walmart sa rozhodli podporovať buď výhradne Blu-ray, alebo mu venovať viac miesta na polici, čo ovplyvnilo výber spotrebiteľov. Rozhodnutie spoločnosti Sony integrovať mechaniku Blu-ray do herných konzol PlayStation 3 výrazne podporilo prijatie Blu-ray. Široká popularita PS3 prispela k vytvoreniu Blu-ray ako všestranného média pre zabavu. Disky Blu-ray majú v porovnaní s diskami HD DVD vyššiu kapacitu na ukladanie dát. Jednovrstvový Blu-ray disk môže obsahovať približne 25 GB dát, zatiaľ čo dvojvrstvový disk má kapacitu približne 50 GB. Táto väčšia kapacita umožňuje ukladanie videa vo vyššom rozlíšení a rozsiahlejšie bonusové funkcie. Disky HD DVD majú zvyčajne nižšiu dátovú kapacitu v porovnaní s diskami Blu-ray. Jednovrstvové HD DVD môže obsahovať približne 15 GB dát a dvojvrstvový disk má kapacitu približne 30 GB dát. Aj keď išlo o zlepšenie oproti štandardným diskom DVD, kapacita nebola taká vysoká ako pri Blu-ray. Blu-ray disky používajú modrofialový laser pre čítanie a zápis údajov, čo umožňuje vyššiu hustotu ukladania. Názov Blu-ray označuje práve tento modrofialový laser používaný na diskoch. Fyzická štruktúra disku Blu-ray je tiež odlišná, pričom datové vrstvy sú umiestnené bližšie k povrchu. Naopak HD DVD, rovnako ako štandardné DVD, používa červený laser pre čítanie a zápis
údajov. Jeho fyzická štruktúra je podobná štandardným DVD, čo umožňuje spätnú kompatibilitu s existujúcimi výrobnými procesmi. Po zaniku HD DVD sa Blu-ray stalo de facto štandardom pre optické disky s vysokým rozlíšením. Formát sa ďalej vyvíjal a nakoniec sa stal preferovaným fyzickým médium pre vysokokvalitný videoobsah. Tento rok sa zdal byť pevný pre Sony. PlayStation 3 dostal v ten rok dôležité firmware updaty, ako napríklad použitie cross-media baru počas hrania hier, aby hráči mohli odpovedať na správy a pozrieť si svoj friends list. Sony predstavilo ich vlastnú verziu achievementov vo forme trofejí, ktoré pridávajú ďalšiu úroveň angažovanosti pre hráčov tým, že ich motivujú ku skúmaniu a plneniu rôznych úloh v hre. Prerobili PlayStation Store s čistejším používateľským rozhraním. Ukázalo sa ale, že spoločnosť Sony stratila viac ako 3 miliardy dolárov za 2 roky výrobou PlayStation 3 konzol. Microsoft mal tiež skvelý rok. Microsoft priniesol výraznú aktualizáciu konzoly Xbox 360 s názvom New Xbox Experience, ktorá zmenila celkový vzhľad a funkcie používateľského rozhrania. Medzi hlavné novinky patrilo zavedenie avatarov digitálnych reprezentácií hráčov, ktoré boli prispôsobiteľné oblečením a doplnkami. Dashboard prešiel vizuálnym redesignom, ktorý mal za cieľ urobiť navigáciu prehľadnejšou a priateľskejšou. Party systém umožňoval hráčom vytvárať virtuálne party s priateľmi, uľahčujúc hlasovú komunikáciu a spoločné hranie. A zaviedli platformu Xbox Live Community Games, umožňujúcu nezávislým vývojárom distribuovať svoje hry na Xbox Live Marketplace. Tým sa otvorili nové príležitosti pre menšie štúdia a individuálnych vývojárov. V roku 2008 sme na Xboxe videli nové hry ako Gears of War 2. Gears of War 2, vyvinutý spoločnosťou Epic Games, bol v roku 2008 vydaný pre Xbox 360 ako veľmi očakávané pokračovanie kriticky úspešnej hry Gears of War. Hra sa stala komerčným molochom a rýchlo sa stala jednou z najpredávanejších hier na Xbox 360, načerpávajúc úspech originálu a rastúcu popularitu franchise Gears. Fable 2 je akčná RPG hra a pokračovanie pôvodnej hry Fable. Bola ocenená za rozsiahly dizajn otvoreného sveta, ktorý obsahoval pestrý a pohľcujúci svet s rôznymi prostrediami, mestami a regiónmi na preskúmanie. Hra zdôrazňovala výber hráča a jeho vplyv na príbeh a svet, čo získalo uznanie. Rozhodnutia hráčov ovplyvňovali vzhľad postavy, vzťahy a celkový vývoj príbehu. Fable 2 dosial komerčný úspech a po vydaní sa tešil veľkej popularite, prispievajúc k celkovému úspechu platformy Xbox 360. Ninja Gaiden 2 získal uznania za intenzívnu a rýchlu akciu, predovšetkým za hlboký a uspokojivý bojový systém. Hra pokračovala v tradícii náročných hier založených na zručnostiach a je často považovaná za vplyvný titul v žánri akčných hier. Jej dôraz na prestý boj, vysokú obťažnosť a hlbokú bojovú mechaniku nastavil štandard, ktorý sa snažili napodobniť iné hry v tomto žánri. Komerčne sa hre darilo dobre, prispievajúc k celkovému úspechy platformy Xbox 360. Fanúšikovská základňa série a reputácia hry pre svoju náročnú hrateľnosť pravdepodobne prispeli k jej výborným predajom. A Microsoft mali ešte jedno prekvapenie. With Xbox 360, there is no better way to deliver fun and entertainment to your living room. Entertainment for today, entertainment for tomorrow. Don, I do have one more big announcement to share. Take a look at this movie. Všetci boli v šoku, keď hra ako Final Fantasy, ktorá bola predtým exkluzivitou pre PlayStation, zrazu vyšla naraz v ten istý deň aj na Xbox. Našťastie v ten rok na PlayStation 3 vyšiel jej najdôležitejší titul. Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots, vydaný v roku 2008 pre PlayStation 3, získal široký ohlas kritikov a dosiahol komerčný úspech. Hra režirovaná Hideo Kojimou a vyvíjana spoločnosťou Kojima Productions uzatvárala dlhotrvajúcu a milovanú sériu Metal Gear Solid. Stal sa jedným z najpredávanejších titulov na PlayStation 3, prispievajúc k úspechu konzoly. Výrazne ovplyvnila globálnu hernú scénu a bola ocenená za príbeh, grafiku a prínos k hernému priemyslu. Metal Gear Solid 4 si vydobil postavenie ako výnimočný titul svojej generácie s nezabudnutelným a emocionálnym záverom ságy Metal Gear. V tom roku ešte vyšli tituly ako Little Big Planet. Little Big Planet si získal široké uznanie kritikov a dosiahol komerčný úspech po vydaní v roku 2008 pre PlayStation 3. Hra vynikala inovatívnym prístupom k obsahu, vytváranému používateľmi, umeleckým štýlom a pútavým gameplayom, čo prispelo k pozitívnemu prijatiu od kritikov aj hráčov. Hra sa stala jedným z najpredávanejších titulov pre PlayStation 3,
získala množstvo ocenení za inováciu, dizajn a vplyv na herný priemysel a získala ocenenie Hra roka 2008. LittleBigPlanet je považovaný za medzník, ktorý ukázal potenciál obsahu vytváraného používateľmi vo svete videoher. Resistance 2, vydaný v roku 2008 exkluzívne pre PlayStation 3, dosiahol mix kritického a komerčného úspechu. Toto pokračovanie, vyvinuté spoločnosťou Insomnia Games, si kladie za cieľ rozšíriť rozsah série, ktorý bol nastolený jeho predchodcom Resistance Fall of Man. MotorStorm Pacific Rift získal vo všeobecnosti pozitívne kritické recenzie a dosiahol komerčný úspech. Hra si získala priazeň pretekárskych nadšencov fanúšikov pôvodnej série MotorStorm, čo prispelo celkovému úspechu hernej knižnice PlayStation 3. Ratchet & Clank Future Quest for Booty slúži ako kratšia medzihra medzi Ratchet & Clank Future Tools of Destruction a Ratchet & Clank Future A Crack in Time. Aj keď nie je plnohodnotným dielom, Quest for Booty dosial úspech v rámci série Ratchet & Clank. Poskytol fanúšikom dodatočný obsah a fungoval ako most medzi hlavnými vydaniami. Hra, aj keď sa považuje za kratšiu, je oceňovaná pre svoju známu hrateľnosť a humor. PlayStation Home Open Beta bola spustená 11. decembra 2008 pre PlayStation 3. Ide o virtuálnu 3D platformu sociálnych hier vyvinutú spoločnosťou Sony Computer Entertainment. Jej cieľom bolo poskytnúť zdieľaný online priestor, kde by používatelia mohli vytvárať avatarov, komunikovať s ostatnými a zapojiť sa do rôznych aktivít. Kritické prijatie PlayStation Home v roku 2008 bolo vo všeobecnosti pozitívne s dôrazom na inovácie, vizuálny dizajn a potenciál pre sociálnu interakciu. Niektoré názory na dostupný obsah a technické problémy boli však zmiešané. Do konca roka 2008 sa celkovo predalo 28 miliónov kusov Xboxu a 21 miliónov kusov PlayStationu. So my son loves this demo, actually. You can imagine if he could be Ratchet and he could hold Ratchet's weapons in his hand while he plays. He would die for that. V roku 2009 sa obe spoločnosti rozhodli vstúpiť do sveta pohybového ovládania, čiastočne reagujúc na neočakávaný úspech konzoly Nintendo Wii. Sony predstavilo svoj pohybový ovládač s názvom PlayStation Move. Cieľom PlayStation Move bolo poskytnúť presnejší a pohľcujúci zážitok zo snímania pohybu v porovnaní s Wii. Súčasťou PlayStation Move je prútikový ovládač s pohybovými senzormi a farebná guľa, ktorá je sledovaná kamerou PlayStation Eye. Toto umožňuje presné sledovanie pohybu a zvyšuje fyzickú a intuitívnu interakciu s hrami. Technológia bola navrhnutá pre širokú škálu hier od rodinných po pútavé a realistickejšie zážitky. Microsoft na túto výzvu reagoval vytvorením zariadenia Kinect pre konzolu Xbox. Cieľom Kinectu bolo poskytnúť hráčom jedinečný a inovatívny spôsob interakcie s hrami a zabavným obsahom bez potreby tradičného ovládača. Využíva kombináciu kamier a senzorov na sledovanie pohybov tela používateľa, rozpoznávanie gest a reagovanie na hlasové príkazy. Microsoft videl potenciál Kinectu nielen ako herného zariadenia, ale aj pre neherné aplikácie ako sú videokonferencie, hlasom aktivované ovládanie médií a fitness programy, s cieľom posilniť jeho pozíciu ako všestranného nástroja zlepšujúceho rôzne aspekty zabavy a každodenného života. Tak ako to bolo vždy bežné pre Sony s ich predošlými konzolami, aj PlayStation 3 dostala novú cenovo dostupnejšiu Steam verziu za 299 eur. Sony takisto rebrandlo PlayStation späť na ich známejší dizajn, ktorý použili pri ich predošlých konzolách a začali novú marketingovú kampaň. Dear PlayStation, I got a tip that you were making the PS3 $299. Confirm or deny? $299? Bernie, you can't believe everything you read on the internet. That's how World War I got started. While $299 for the sweetest gaming, Blu-ray playing, movie downloading system in the world would be fantastic. No comment. But all that stuff says $299. Hmm? Right behind you. I'm sorry, you said something? PS3, now $299. Kampaň Kevina Butlera bola výrazne úspešnou a nezabudnutelnou marketingovou iniciatívou od spoločnosti Sony Computer Entertainment America na podporu značky PlayStation. Prebiehala v obdobiach 2009 až 2011 s Jerry Lambertom v úlohe Kevina Butlera, fiktívnej postavy, ktorá zastávala pozíciu viceprezidenta pre integráciu reality na PlayStation. Kevin Butler, charizmatický manažer v univerze PlayStation, sa stal tvárou kampane a objavoval sa v rôznych reklamách a promo akciách pre herné produkty.
produkty Sony. Jeho úlohou bolo zaujať publikum, poskytnúť humoristické komentáre a zdôrazniť kľúčové vlastnosti a výhody produktov PlayStation. Kampaň vynikala dvomyselným a vtipným prístupom, kde sa kombinovala satira s povedomím o hernom priemysle a značke PlayStation. Kevin Butler sa stal obľúbeným medzi fanúšikmi a reklamy si vyslúžili veľkú pozornosť a pozitívnu spätnú väzbu vďaka svojej zabavnej hodnote. Celkový úspech kampane prispel k vytvoreniu výraznej a sympatickej osobnosti pre značku PlayStation. Pomohla spoločnosti Sony vytvoriť silnú identitu značky, ktorá zdôrazňovala zabavný a súťaživý charakter herného sveta. A keď sa bavíme o silných značkách, toto video vzniklo vďaka spolupráci s Madmonkom. Madmonk je výživový suplement, ktorý okrem kofeínu obsahuje látky, ktoré ti pomáhajú lepšie sa sústrediť, zvyšujú ti reflexy a stimulujú mozog. Obsahuje napríklad bakopu drobnolistu, ktorá podporuje intelekt, schopnosť neurónov efektívne komunikovať, tým podporuje pozornosť, rýchlosť reakcií a podporuje učenie. Rozchodnica ružová, ktorá podporuje vitalitu, funguje proti únave a pomáha zdolávať zaťaž a stres. Medovka lekárska, ktorá pozitívne ovplyvňuje kvalitu spánku, podporuje dobrú náladu, kognitívne funkcie a zmierňuje zažívacie problémy. A mnoho ďalších vitamínov a látok, ktoré benefitujú tvojmu zdraviu, a to všetko v jednej cucavej tabletke. Čiže klikni na link v popise a vyskúšaj Madmonk. PlayStation mal v roku 2009 skvelé exkluzívne tituly ako Uncharted 2 Among Thieves. Uncharted 2 po svojom vydaní v roku 2009 získal obrovský úspech u kritikov vďaka svojmu pútavému príbehu a technickým inováciám. Hra dosiahla vynikajúce hodnotenia od mnohých herných médií, vrátane IGN, GameSpot, Game Informer a magazínu Edge. Okrem kritického uznania bola Uncharted 2 aj komerčným hitom, generujúc silné predajné čísla, čo prispelo k úspechu konzoly PlayStation 3. Hra bola ocenená rôznymi hernými cenami vrátane niekoľko ocenení hra roka. Je často považovaná za prelomový titul, ktorý nielen nastavil nové štandardy v rozprávaní príbehov vo videohrách, ale aj ukázal potenciál hardwareu PlayStation 3. Uncharted 2 stal jedným z najvýznamnejších hier svojej generácie. Hra Killzone 2 bola významným titulom exkluzívne pre PlayStation 3 s pôsobivými grafickými prvkami, čo viedlo k širokej anticipácii. Získala uznanie za realistické prostredia, modely postav a špeciálne efekty považované za vrcholné na platforme PlayStation 3 v danom čase. Komerčne úspešná, Killzone 2 využila silnú základňu konzoly a očakávania pred vydaním spolu s pozitívnym ohlasom od kritikov, čo prispelo k jej predaju. Hoci názory na príbeh boli rôzne, celkovo bola Killzone 2 dobre prijatá pre svoje technické úspechy, pohľcujúcu hrateľnosť a robustnú ponuku pre viacerých hráčov. Hra Infamous od Sucker Punch Productions bola významným titulom pre PlayStation 3 s pochvalou za pútavý príbeh a super schopnosti hlavného hrdinu Cola McGrata. Mechanika morálky, umožňujúca hráčom ovplyvňovať dej a hrateľnosť, pridala hĺbku a hodnotu opakovaného hrania. Komerčne úspešná, dosiahla silné predaje vďaka pozitívnym ohlasom od kritikov a efektívnemu marketingu. Dodnes je považovaná za výnimočný exkluzívny titul pre PlayStation 3, ktorý posilnil pozíciu spoločnosti Sucker Punch Productions v žánri akčných adventúr. Hra Demon's Souls od From Software pre PlayStation 3 získala kritické uznanie pre svoju náročnú hrateľnosť a atmosférický svet. Aj keď na začiatku nedosahovala vysoké predajné čísla, postupne si získala popularitu vďaka jedinečnému a náročnému hernému zážitku. S neľutostnou povahou a dôrazom na hracké schopnosti, Demon's Souls sa stal kultovým titulom, ktorý zostal dlhodobo v pamäti hráčov a ovplyvnil herný priemysel, najmä v žánri akčných RPG. Hra Ratchet & Clank Future a Craig in Time od Insomniac Games dosiahla komerčný úspech a obdržala pozitívne recenzie od kritikov. Vylepšená herná mechanika, kombinujúca platformové prvky, streľbu a riešenie hadaniek spolu s bohatým výberom zbraní pridala hĺbku celkovému zážitku. Fanúšikové série Ratchet & Clank ocenili hru nielen pre jej gameplay, ale aj pre vizuálne spracovanie a príbeh, čo prispelo k jej pozitívnemu prijaťu. Xbox mal tiež dobrý line-up hier v ten rok s hrami ako Forza Motorsport 3. Forza Motorsport 3 získala výraznú chválu za svoju realistickú simuláciu pretekárskej fyziky a mechaniky, nájdenie rovnováhy medzi prístupnosťou a hĺbkou. S komerčným úspechom a pozitívnymi recenziami sa stala jednou z výnimočných závodných hier svojej doby. Silné hodnotenia od kritikov a robustné komunitné funkcie prispeli k jej atraktivite a vysokým predajom, čím si vyslúžila uznanie nielen pre technickú kvalitu, ale aj pre schopnosť prilákať rôzne typy hráčov. Crackdown 2 zachoval štruktúru otvoreného sveta a superhrdinský štýl hrania zo svojho predchodcu. Hra bola chválená za zabavnú a chaotickú akciu s dôrazom na prieskum, boj a zbieranie agilných guľ. Avšak niektorí kritici
vyjadrili názor, že hra príliš nerozvinula vzorec prvého dielu. V porovnaní so svojím predchodcom sa Crackdown 2 nepresadil komerčne tak úspešne. Hoci dosiahol slušné predajné čísla, nedosiahol rovnakú popularitu ako pôvodný Crackdown. Halo 3 od EST bol chválený za svoje atmosférické rozprávanie a odchýlenie od tradičného príbehu sústredeného na Master Chiefa. Kritici ocenili zameranie na príbeh Orbital Dropshock Troopers a tichší detektívny prístup k odhaľovaniu udalosti v meste New Mombasa. Halo 3 od EST dosiahol komerčný úspech a časť z popularity franchise Halo. Jeho úspech podporilo aj zahrnutie multiplayer beta verzie hry Halo Reach, čo pravdepodobne zvyšilo záujem fanúšikov. Koncom roka 2009 Microsoft celkovo predalo 39 miliónov kusov Xboxu a Sony predalo 31 miliónov 300 tisíc kusov PlayStationu. Ladies and gentlemen, this is your new Xbox 360. Na E3 v roku 2010 sa obe spoločnosti viac sústredili na predstavenie svojich pohybových zariadení, ktoré mali výsť v tomto roku. Microsoft ukázalo pár nových hier, ale väčšinu svojej prezentácie venovali Kinectu, čo nebolo moc zaujímavé pre hardcore hráčov, ale robilo to radosť investorom. Kinect dosiahol významný počiatočný úspech a stal sa v tom čase najrychlejšie predávaným spotrebiteľským elektronickým zariadením. Bol obzvlášť populárny počas vianočnej sezóny po jeho vydaní a k jeho skorému úspechu prispel silný predaj. Microsoft pribalili Kinect k niektorým konzolám Xbox 360, čo viedlo k jeho širokému prijatiu. Príťažlivosť zariadenia pre rodiny a casuálnych hráčov mu pomohla získať trakciu na trhu. Microsoft ukončili svoju E3 prezentáciu odhalením svojej slim verzie Xboxu. Sony venovalo asi 30 minút demonstrácii PlayStation Move, čo nebolo až tak veľmi zaujímavé, ale zvyšok prezentácie mal pár prekvapení, ako napríklad Kevina Butlera. Peter, you look like you could use a Coke. Kev, you know, there was a rumor you were going to show up. Peter, you can't believe everything you read on the internet. You don't have to tell me. You know, listen, I'm sorry about this, but as long as I'm here, do you mind if I get something off my chest? I'm kind of in the middle of something here, Kev. I'll be quick. I love gaming, okay? I love you too. I love walk-off homers and headshots. I love drifting a turn at 100 miles an hour in boss battles with a 600-foot-tall Greek god who may or may not be your father. Gaming is having a ridiculously huge TV in a tiny one-room apartment. Staying up till 3 a.m. to earn a trophy that isn't real. But is. And it's girls who know that the way to a man's heart is through a melee attack. A hostia, ktorého nikto nečakal. Hi, my name is Gabe Newell and I work at Valve. Now I've been pretty outspoken in my comments about the current generation of game consoles. So I really like to thank everyone at Sony for their gracious hospitality and for not repeatedly punching me in the face. If I seem a little nervous, it's because Kevin Butler was introduced to me backstage as the VP of sharpening things. And I think that gamers will be delighted with features like Steam Cloud and automatic updates that will make the PlayStation 3 version of Portal 2 the best version on any console. Sony malo aj nové ohlásenia, ako napríklad spustenie ich novej služby PlayStation Plus. PlayStation Plus je predplatiteľská služba pre konzoly PlayStation, ktorá členom poskytuje rôzne výhody. Medzi tieto výhody patrí prístup k bezplatným mesačným hram, exkluzívnym zľavom na nákupy v obchode PlayStation Store, ktorý prístup k ukážkam a beta programom. Zatiaľ čo základné online multiplayerové služby boli na PlayStation 3 dostupné zdarma, PlayStation Plus ponúkal dodatočné výhody za mesačný alebo ročný
mesačný poplatok. Jedným z vrcholov tejto služby bolo zahrnutie bezplatných mesačných hier pre predplatiteľov. Hráči boli zo začiatku skeptickí, ale službu prijali dobre, keďže bola dobrovoľná a nebola povinná na hranie online hier, ako to mali Microsoft s Xbox Live Gold. Tento business model bol úspešný a v roku 2013 Microsoft tiež začali rozdávať mesačne dva hry zadarmo pre Xbox Live Gold predplatiteľov. V apríli 2010 spoločnosť Sony vydala aktualizáciu firmwareu verziu 3.21 pre PlayStation 3, ktorá odstranila funkciu Other OS. Táto funkcia umožňovala používateľom nainštalovať alternatívne operačné systémy ako napríklad Linux na ich konzolu. Sony zdôvodnilo odstranenie bezpečnostnými obavami, tvrdiac, že bolo nevyhnutné na riešenie hrozieb, piratstva a podvádzanie v online hrách. Funkcia Other OS mala svoje miesto medzi technologickými nadšencami a vývojármi, no rozhodnutie odstraniť ju vyvolalo silnú reakciu používateľov, ktorí si konzolu zakúpili s očakávaním, že táto jedinečná možnosť zostane k dispozícii. Niektorí sa domnievali, že to bolo porušenie dôvery spotrebiteľov a vznikla hromadná žaloba. V roku 2011 spoločnosť Sony súhlasila s urovnaním sporu a ponúkla kompenzáciu vlastníkom PS3, ktorí využívali funkciu Other OS a zakúpili si konzoly pred aktualizáciou, ktorá ju odstranila. Kompenzácia zahŕňala platbu v hotovosti alebo možnosť výberu hier a služieb. Sony malo opäť dobrý rok s hrami ako God of War 3. God of War 3 uzavrel hlavnú trilógiu série God of War a získal široké uznanie kritikov za svoju vizuálnu stránku, gameplay a epické rozprávanie. Hra bola široko chválená pre svoju ohromujúcu grafiku a technické úspechy na PlayStation 3. Rozsah prostredí, dizajn postav a plynulé animácie prispeli k tomu, že sa stala jednou z vizuálne najpôsobivejších hier na konzole. Heavy Rain od Quantic Dream je interaktívna dráma a psychologický thriller, ktorý získal výrazné kritické uznanie. Hra vyniká svojim narratívnym gameplayom a unikátnym prístupom k rozprávaniu príbehu. Pútavý príbeh, komplexný dej a schopnosť hráča ovplyvňovať príbeh svojimi rozhodnutiami pridávajú hre hĺbku a znovu hrateľnosť. Komerčne sa Heavy Rain darilo dobre, čiastočne vďaka svojmu výnimočnému prístupu k rozprávaniu príbehov, ktorý zaujal široké publikum svojimi filmovými a emocionálnymi zážitkami. Hra získala viaceré ocenenia za hudbu, technickú inováciu a pôvodné skóre na herných ceremoniáloch. Gran Turismo 5 bol veľmi očakávaným dielom dlhotrvajúcej série a získal zmiešané, ale vo všeobecnosti pozitívne recenzie za realistickú simuláciu jazdy, rozsiahli zoznam aut a vizuálnu prezentáciu. Hra bola ocenená za svoju realistickú fyziku jazdy a pozornosť venovanú detailom pri simulácii rôznych aspektov výkonu auta. Cieľom hry bolo poskytnúť autentický zážitok z jazdy a kritici uznali jej úspech v tomto ohľade. Gran Turismo 5 si komerčne počínal dobre a ťažilo zo zavedenej fanúšikovskej základne série Gran Turismo. Očakávania okolo hry prispeli k silnému počiatočnému predaju, čím sa stala jedným z najpredávanejších titulov na PlayStation 3. Mod Nation Racer od spoločnosti United Front Games je motokárová závodná hra s jedinečným prístupom, kde hráči môžu vytvárať a upravovať svoje postavy, motokary a trate. Hra získala uznanie za svoje užívateľské prívetivé nástroje na tvorbu, ktoré umožňujú hráčom vyjadriť svoju kreativitu. Napriek miernemu komerčnému úspechu sa hra tešila podpore zo strany komunity, vytvárajúcej obsah a udržiavajúcej záujem hráčov aj dlho po jej vydaní. Neustála interakcia s komunitou pridala k celkovej hodnote hry. Hra Mech, Massive Action Game, bola strieľačka z pohľadu prvej osoby vyvinutá spoločnosťou Zipper Interactive. Hra sa vyznačovala rozsiahlými multiplayerovými súbojmi, ktoré pojmú až 256 hráčov v jednom zápase. Mac získal chválu za svoj ambiciózny prístup k hre pre viacerých hráčov, ponúkajúci súboje v masívnom meradle, veľkými mapami a vysokým počtom hráčov, čo vytvorilo jedinečný a polúcujúci zážitok. Napriek pozitívnym recenziám však hra dosiahla len mierny komerčný úspech, keďže čelila výzvam pri prilákaní širšieho publika, pravdepodobne kvôli špecifickému príťažlivému charakteru jej rozsiahlých súbojov. Na druhej strane Microsoft sa viac začali sústrediť na Kinect a Xbox mal menej exkluzívnych titulov ten rok ako Halo Reach. Halo Reach funguje ako prequel k hlavnej trilógii Halo. Hra si vyslúžila pochvalu za pútavé rozprávanie a emocionálny vplyv. Tragický príbeh spolu s dobre vyvinutými postavami bol považovaný za jednu zo silných stránok hry. Halo Reach dosiahol komerčný úspech a po vydaní zaznamenal výrazný predaj. Jeho pozícia ako
prequel k hlavnej trilógii Halo, ako posledná hra Halo vyvinutá spoločnosťou Bungie prispeli k očakávaniu o úspechu tejto hry na trhu. Fable 3 získala pochvalu za príbeh a zdôraznenie hráckeho výberu, kde cesta hráča za zvrhnutím tyranského vládcu obsahovala morálne rozhodnutia ovplyvňujúce herný svet. Dôsledky týchto voleb boli považované za výrazný aspekt hry. Komerčným úspechom, ktorý čerpal zo série Fable a vysokých očakávaní, dosiahla dobre predajné čísla. Aj keď získala zmiešané kritiky, schválu za príbeh a výber, ale s niektorými kritikami herných mechanizmov, jej vplyv v žánri RPG a komerčný úspech svedčia o jej význame v hernom priemysle. Alan Wake od spoločnosti Remedy Entertainment je psychologická hororová akčná adventúra, ktorá získala pozitívne recenzie vďaka svojmu atmosférickému rozprávaniu, pútavému príbehu a jedinečnému využitia svetla a tmy. Hra kombinuje psychologické hororové prvky s napínavým dejom a dobre vypracovanými postavami, čo prispieva k jej kritickému uznaniu. Aj keď Alan Wake možno nebol trhákom, dosiahol solidný komerčný úspech, pričom tržby odrážali pozitívny ohlas od kritikov a hráčov. Jeho jedinečná kombinácia psychologického hororu a kvalitného rozprávania príbehov pravdepodobne prispela k jeho úspechu a uznaniu v hernom priemysle. Koncom roka 2010 sa celosvetovo predalo 50 miliónov kusov Xboxu a 48 miliónov kusov PlayStationu. Predajná medzera, ktorú Microsoft mali, sa zmenšovala. Zameranie Sony na exkluzívne tituly a ich tempo veľmi rýchlo zmenšovalo predajnú medzeru a vyzeralo to tak, že PlayStation čoskoro predbehne Xbox, ale v roku 2011 sa stalo niečo, čo nikto nečakal. It's being called a security breach of staggering proportions. Sony has admitted computer hackers may have stolen the sensitive financial details. Users of Sony's PlayStation network have been greeted instead by error messages. Now what's being called one of the largest digital data breaches in history. Dňa 20. apríla 2011 spoločnosť Sony potvrdila na blogu PlayStation, že niektoré funkcie PlayStation Network nefungujú. Používatelia, ktorí sa snažili prihlásiť cez PlayStation 3, dostali správu o údržbe siete. Sony neskôr oznámili, že porucha PlayStation Networku bola spôsobená externým prienikom, ktorý sa udial medzi 17. a 19. aprílom. V reakcii na to spoločnosť 20. apríla celosvetovo pozastavila všetky služby PSN a Curiosity. Dňa 25. apríla hovorca Sony Patrick Seybold na blogu PlayStation potvrdil, že oprava a vylepšenie siete je časovo náročný proces bez odhadovaného času dokončenia. No nasledujúci deň spoločnosť oznámila, že majú jasnú cestu k obnoveniu systémov PSN a Curiosity s očakávaním obnovenia niektorých služieb do týždňa. Sony tiež potvrdili obavy, že osobné údaje mohli byť ukradnuté v dôsledku nelegálneho vniknutia. Dňa 1. mája Sony predstavili Welcome Back program pre zákazníkov dotknutých útokom a oznámili, že niektoré služby budú dostupné počas 1. majového týždňa. 2. maja spoločnosť informovala, že služby Sony Online Entertainment boli offline z dôvodu potenciálne ďalšieho útoku pôvodných hackerov. Výpadok celkovo trval 23 dní a obnova PlayStation Networku začala pomaly 14. mája. Sony poskytli bezplatné hry a témy pre používateľov a ponúkli poistenie proti krádeži identity v hodnote 1 milión amerických dolárov na používateľa. Spoločnosť dostala pokutu 250 000 libier za nedostatočné bezpečnosť toste opatrenia podľa britského zákona. Sony uviedli, že výpadok stál 171 miliónov dolárov. Makoto ni moushake gozaimasen deshita. Microsoft zažíval veľký úspech s Kinectom, čo sa odrazilo aj na ich prezentácii na E3 v roku 2011, ktorá bola väčšinou zameraná na hry pre Kinect. Napriek tomu medzi hráčmi narastol nesúhlas s tým, že sa Microsoft viac sústredili na casual hry a že ich hlavnou ponukou boli len pokračovania v sériách ako Halo, Gears a Forza. Preto sme v roku 2011 videli hry na Xbox ako Gears of War 3. Gears of War 3 si vyslúžil všeobecné uznanie vďaka prepracovanej hernej mechanike a vynikajúcemu uzáveru trilógie. Príbeh a rozprávanie boli chválené, pričom grafika a vizuálny dizajn posunuli technické možnosti konzoly Xbox 360 na novú úroveň. Hra dosiahla komerčný úspech a stala sa jednou z najpredávanejších titulov na Xbox 360 vďaka veľkej fanúšikovskej základni a očakávaniam okolo záverečného dielu trilógie. Forza Motorsport 4 získala široké uznanie vďaka svojej realistickej simulácii jazdy a pretekov. Ovládanie vozidiel, fyzika a celkový realizmus boli chválené pre ich pozornosť k detailom. Hra tiež
vynikla svojou úžasnou grafikou, realistickými modelmi aut a podrobnými traťami, ktoré posunuli grafické možnosti konzoly Xbox 360. Integrovanie systému Kinect umožnilo hráčom interagovať s hrou pomocou hlasu a pohybu. Forza Motorsport 4 dosiahla komerčný úspech a silný predaj, pričom popularita série Forza a očakávania vylepšení pridali k jeho úspechu. Halo Combat Evolved Anniversary je remasterovaná verzia pôvodnej hry Halo Combat Evolved s vylepšenou grafikou, textúrami a osvetlením. Vizuálna obnova získala všeobecnú chvalu za oživenie ikonických miest a postav. Hlavným dôrazom bolo zachovanie klasického herného zážitku, čo zahrňovalo pôvodnú hrateľnosť, ktorá urobila z Halo Combat Evolved medzník v žánri strieľaček z pohľadu prvej osoby. Hra dosiahla solidné predaje využitím nostalgického ťahu pre fanúšikov série a pritiahla tak dlhoročných priaznivcov aj nových hráčov. Kinect Sports Season 2 je športová simulačná videohra, ktorá využíva pohybový ovládač Kinect na simuláciu rôznych športových aktivít. Hra získala zmiešané recenzie od kritikov, pričom niektorí chválili odozvu ovládacích prvkov, zatiaľ čo iní zaznamenali občasné problémy a nepresné pohyby. Napriek tomu dosiahla solidné predaje využitím popularity snímača Kinect a príťažlivosť športových minihier, ktoré sú vhodné pre celú rodinu. Celkový úspech hry bol súčasťou snahy Microsoftu predviesť schopnosti Kinectu. Fable the Journey je akčná dobrodružná hra navrhnutá špeciálne pre periférne zariadenie Kinect, ktoré sníma pohyby. Ovládacie prvky Kinect boli kľúčovým aspektom hry, pričom názory na ne boli zmiešané. Niektorí chválili zážitok z používania gest na čarovanie a interakciu s prostredím, zatiaľ čo iní mali výhrady k prestosti a obmedzeniam ovládania. Príbeh hry, umiestnený vo vesmíre Fable, získal rôznorodú odozvu, pričom niektorí ocenili rozprávanie príbehov a skúmanie postav a tradícií, zatiaľ čo iní mali pocit, že neuspokojuje štandardy predchádzajúcich hier Fable. Komerčne Fable the Journey nedosiahol úspech niektorých iných častí série Fable, čo mohlo byť spôsobené aj špecifickou povahou hry pre senzor Kinect, ktorý nemal každý používateľ Xbox 360. PlayStation 3 aj napriek výpadku PlayStation Networku mal v ten rok skvelé hry ako Uncharted 3. Uncharted 3 Drake's Deception si získal všeobecné uznanie za svoje vynikajúce rozprávanie a príbeh. Kritici chválili vývoj postav, pútavý dej a filmovú prezentáciu. Hra bola vychvaľovaná aj pre svoju úžasnú grafiku a vizuálny dizajn, čo ukázalo technické možnosti konzoly PlayStation 3. S detailnými modelmi postav, realistickými prostrediami a pôsobivými kulisami Uncharted 3 demonstroval technickú vyspelosť. Kompletný úspech hry sa prejavil aj v silnom predaji. Získala množstvo ocenení a nominácií vrátane ocenení Hra roka od rôznych publikácií, čím potvrdila svoju kvalitu a celkovú dokonalosť. Resistance 3 získalo pochvalu za pútavé a emotívne rozprávanie s kritikou, ktorá vyzdvihla vývoj postav a temnejší tón v porovnaní s predchodcami. Hra bola dobre prijatá aj pre svoju prepracovanú hernú so solidnou mechanikou streľby z pohľadu prvej osoby, rozmanitým arzenálom zbraní a vylepšenou umelou inteligenciou nepriateľa. Vizuálny dizajn a grafika Resistance 3 dosiahli pozitívne recenzie, pričom hra predviedla schopnosti konzoly PlayStation 3 s detailnými prostrediami, atmosférickým osvetlením a pôsobivými modelmi postav. Napriek pozitívnym ohlasom čelil Resistance 3 výzvam v oblasti komerčného výkonu, keďže nedosiahlo rovnakú úroveň úspechu ako niektoré iné exkluzivity pre PlayStation 3. LittleBigPlanet 2 bol široko oceňovaný pre svoj dôraz na kreativitu a dizajn levelov. Rozsiahle nástroje na vytváranie levelov umožnili hráčom vytvoriť širokú škálu jedinečných a napaditých levelov, čo kritici chválili, najmä komunitný aspekt tvorby obsahu hry. Príbehový režim hry získal pozitívne recenzie, predstavujúc rozsiahlejší príbeh v porovnaní s predchodcom s očarujúcimi postavami a putavými platformovými výzvami. Herná mechanika bola vylepšená a rozšírená, poskytujúc všestranný a pohotový platformový zážitok. Vizuálny štýl hry bol oslavovaný pre svoju očarujúcu a jedinečnú estetiku. Komerčne sa LittleBigPlanet 2 darilo dobre, pričom úspech jeho predchodcu a pokračujúca popularita franchise LittleBigPlanet prispeli k silnému predaju. Príbeh a rozprávanie Infamous 2 získali pozitívne recenzie. Kritici chválili vývoj postavy hlavného hrdinu Cola McGretta a putavý dej, ktorý skúmal dôsledky rozhodnutí hráčov v priebehu hry. Hrateľnosť s tematikou superhrdinov a rozmanitá škála elektrických síl, ktoré mal k dispozícii, boli široko ocenené. Vizuálny dizajn a grafika Infamous 2 boli všeobecne chválené, obsahujúc detailné prostredie otvoreného sveta, rôzne lokality a pôsobivé vizuálne efekty spojené s kolovými schopnosťami. Hra Ratchet & Clank All for One sa zameriavala na kooperatívnu hru pre viacerých hráčov, kde až 4 hráči mohli spolupracovať a ovládať postavy ako Ratcheta, Clanka, Quarka a doktora Nefariusa. Kritici vo všeobecnosti ocenili kooperatívnu skúsenosť, zdôrazňujúc tímovú prácu a koordináciu. Hra
dosiahla mierny komerčný úspech, prispievajúc celkovej popularite franchise. Hra Journey získala široké uznanie kritikov vďaka svojmu umeleckému dizajnu a atmosférickému svetu. Kritici ocenili minimalistický, no vizuálne ohromujúci umelecký štýl hry a emocionálny vplyv jej krajiny. Inovatívna multiplayerová mechanika, kde sa hráči mohli stretnúť anonymne a komunikovať prostredníctvom neverbálnych gest, bola výnimočnou funkciou. Narratív hry, podaný bez tradičných dialogov či textu, u hráčov zarezonoval. Journey ponúkla výstižný a dojemný zažitok s relatívne krátkou dĺžkou hrania, čo prispelo k jeho dostupnosti. Napriek tomu, že ide o nezávislú hru s jedinečným konceptom, Journey sa komerčne darilo mimoriadne dobre, stávajúc sa jedným z najpredávanejších titulov na PlayStation Network a získavajúci obľubu aj mimo hernej komunity. V tom roku sa predalo 57 miliónov 600 tisíc kusov Xboxu a 56 miliónov kusov PlayStationu. Napriek pošpinenému menu Sony, PlayStation veľmi rýchlo dobehoval predaje Xboxu. A v roku 2012 to prišlo. V decembri 2012 PlayStation 3 prekonal celosvetový počet predaných kusov Xboxu. Sony pre tento moment tvrdo pracovali 6 rokov. V marci 2012 Fergal Gara zo Sony UK potvrdil, že PlayStation Move nesplnilo očakávania ani u cieľového publika, ani v softverovej podpore. Tým pádom Sony začali postupne znižovať podporu pre PlayStation Move. Sony vydali ešte jednu verziu PlayStation 3 s názvom Super Slim. PS3 Super Slim bol uvedený na trh koncom roka 2012 ako cenovo dostupnejšia alternatíva pre zákazníkov, ktorí si chceli kúpiť PS3. Dostupný bol v dvoch verziách, 12 GB model a 500 GB model. 12 GB model bol navrhnutý pre tých, ktorí preferovali fyzické disky, zatiaľ čo 500 GB verzia poskytovala viac uložného priestoru pre tých, ktorí sťahovali hry a obsah. Hlavným cieľom bolo znížiť náklady a zmeniť dizajn na kompaktnejší. Najvýraznejšou zmenou bolo pridanie posuvného krytu na vrchnej strane, ktorý ukrýva diskovú mechaniku, čím sa dosiahla kompaktnosť a nižšia hmotnosť. Na E3 v roku 2012 Microsoft začali dostávať negatívne reakcie, pretože väčšinu ich prezentácie sa znova sústredili na Kinect a televízne a videoslužby. V roku 2012 sme videli na Xbox 360 hry ako Halo 4. Príbeh a kampaň Halo 4 získali vo všeobecnosti pozitívne recenzie. Kritici chválili vývoj postavy Master Chiefa a predstavenie nového antagonistu Didacta. Grafika a vizuál hry boli považované za pôsobivé pre hardware Xbox 360. Základná hrateľnosť a ovládacie prvky, ktoré sú synonymom franchise Halo, boli dobre prijaté. Známe mechaniky strieľaček z pohľadu prvej osoby v kombinácii s novými zbraňami a schopnosťami poskytli uspokojivý a pohľcujúci zážitok. Halo 4 predstavovalo technologický skok vpred pre sériu na Xbox 360 s pokrokmi v grafike, animáciách a celkovej prezentácii. Halo 4 dosialo silný komerčný úspech, stala sa jednou z najpredávanejších hier pre Xbox 360 a prispela k pokračujúcej popularite franchise Halo. Forza Horizon, zavedenie prostredia s otvoreným svetom, bolo výrazným odklonom od tradičnej série Forza Motorsport. Kritici vo všeobecnosti chválili rozhodnutie prejsť do prostredia otvoreného sveta, ktoré poskytuje dynamickejší a pohľcujúci pretekársky zážitok. Grafika a vizuálna prezentácia Forza Horizon získala vysoké hodnotenie. Hra predviedla realistické modely aut, detailné prostredia a pôsobivé svetelné efekty, pričom využila možnosti konzoly Xbox 360. Forza Horizon sa komerčne darilo dobre. K silným predajom prispela kombinácia etablovanej značky Forza, prostredia otvoreného sveta a pozitívnych recenzií. Alan Wake American Nightmare, zmeny v hrateľnosti vrátane k posunu k akčnejšiemu zažitku v porovnaní s pôvodným Alan Wake získali zmiešané recenzie. Niektorí ocenili nový smer, iným chýbali atmosférické hororové prvky prvej hry. Príbeh a rozprávanie boli vo všeobecnosti vnímané ako pútavé. Hra pokračovala v príbehu Alana Wakea, ponúkajúci jedinečný narratívny zažitok s prvkami psychologického hororu a surrealizmu. Alan Wake's American Nightmare bol pôvodne vydaný na Xbox Live Arcade a neskôr aj na iných platformách, čím sa rozšírila jeho dostupnosť. Aj keď možno nedosiahol úroveň predaja veľkého AAA titulu, našiel si publikum a bol dobre distribuovaný prostredníctvom digitálnych platform. Ratchet & Clank Q-Force predstavil prvý Tower Defense, čo bol odklon od tradičnej hry Ratchet & Clank. Začlenenie obranných mechanizmov väže
Avengers získalo zmiešané recenzie, pričom niektorí sa tešili zo strategických prvkov, zatiaľ čo iným chýbalo klasické zameranie na akčné dobrodružstvo. Hra kladla dôraz na kooperatívnu a kompetitívnu hru pre viacerých hráčov. Komponent pre viacerých hráčov dostal zmiešanú spätnú väzbu, pričom niektorí hráči sa tešia z kooperatívnych aspektov a iní vyjadrujú obavy o celkovú realizáciu a rovnováhu. Komerčný výkon hry bol vo všeobecnosti mierny. Nedosiahla rovnakú úroveň komerčného úspechu ako niektoré iné hlavné hry série Ratchet & Clank. Little Big Planet Karting bol chválený za svoje kreatívne nástroje a možnosti prispôsobenia. Vychádzajú zo základov série Little Big Planet, hra umožnila hráčom vytvárať a zdieľať svoje vlastné trate, postavy a vozidla, čím prispela k rozsiahlej komunite obsahu vytváraného používateľmi. Hra sa držala filozofie Play, Create, Share franchise Little Big Planet s dôrazom na vopred pripravené levely a schopnosť hráčov navrhovať a zdieľať svoj obsah. Little Big Planet Karting dosiahol mierny komerčný úspech. Aj keď možno nedosiahla úroveň predávania niektorých iných motokárových závodných franchise, našla si publikum v rámci komunity Little Big Planet a fanúšikov tohto žánru. Starhawk predstavil inovatívne herné mechanizmy kombináciou streľby z pohľadu tretej osoby s prvkami stratégie v reálnom čase. Schopnosť stavať štruktúry a volať posily počas zápasov bola chválená za pridanie strategickej hĺbky zážitku. Dynamické súboje a neustále sa meniace prostredia vrátane schopnosti vyvolávať štruktúry z obežnej dráhy získali pozitívnu spätnú väzbu. Hra ponúkla jedinečný a rýchly multiplayerový zážitok. Starhawk dosiahol mierny komerčný úspech. Aj keď možno nedosiahol rovnakú úroveň komerčného výkonu ako niektoré iné blockbuster tituly, hra našla vyhradenú hráčsku základňu. Koncom roka 2012 sa predalo 76 miliónov kusov Xboxu a 77 miliónov kusov PlayStationu, ale ešte nebol koniec. The Last of Us získal široký ohlas kritikov a získal množstvo perfektných score z rôznych herných publikácií. Bol chválený za pútavý príbeh, dobre prepracované postavy, emocionálnu hĺbku a atmosférické budovanie sveta. Príbeh hry, zameraný na cestu Joela a Ellie v postapokalyptickom svete, bol vynimočným prvkom. Kritici chválili vývoj postavy, zložité vzťahy a emocionálny vplyv rozprávania. Kombinácia intenzívnej a strategickej hrateľnosti vrátane prvkov prežitia a stealth bola dobre prijatá. Mechanika kladla dôraz na riadenie zdrojov a pridávala napätie do stretnutí s nepriateľskými ľudskými a infikovanými nepriateľmi. The Last of Us posunulo technické možnosti PlayStation 3 spôsobivou grafikou, detailnými prostrediami a realistickými animáciami postav. Vizuálna prezentácia prispela k pohľcujúcej kvalite hry. The Last of Us zaznamenal výrazný komerčný úspech. Rýchlo sa stal jedným z najpredávanejších titulov na PlayStation 3, čím prekonal očakávania predaja. Úspech The Last of Us mal pozitívny vplyv na značku PlayStation a ešte viac upevnil reputáciu Naughty Dog za poskytovanie vysokokvalitných herných zážitkov poháňaných príbehom. The Last of Us získal množstvo ocenení a ocenení hra roka. Často sa uvádza ako jedna z najväčších videoher svojej generácie a zanechala trvalý vplyv na herný priemysel. Beyond Two Souls získal zmiešané recenzie pre svoj príbeh a rozprávanie. Zatiaľ čo niektorí chválili ambiciózny a filmový prístup hry k rozprávaniu príbehu, iní považovali dej za spletivý a nesúrody. Výkon Ellen Page v úlove hlavnej hrdinky Jodie Holmes získal široký ohlas. Zachytenie pohybu a hlasové herectvo priniesli do postavy vysokú úroveň realizmu, čo prispelo k emocionálnemu zaangažovaniu hráčov. Výkon Willema Dafoea ako Nathana Dawkinsa, ďalšej kľúčovej postavy hre, bol tiež chválený pre svoju kvalitu a chemiu medzi dvoma hlavnými hercami. Hrateľnosť, ktorá zahŕňala kombináciu interaktívneho rozprávania príbehov a rýchlych udalostí, rozdelila názory. Nelineárne rozprávanie hry, kde hráči mohli zažiť rôzne udalosti v nechronologickom poradí, bolo chválené aj kritizované. Niektorí to považovali za pridanú hodnotu opakovaného hrania, zatiaľ čo iní mali pocit, že to bráni celkovej koherencii rozprávania. Beyond Two Souls dosiahol mierny komerčný úspech, aj keď možno nedosiahol rovnakú úroveň komerčného výkonu ako niektoré iné hlavné vydania, našlo si publikum a prispelo to k reputácii Quantic Dream pre hry založené na rozprávaní. Gran Turismo 6 bol chválený za svoju oddanosť realizmu a simulácii v pretekárskom žánri. Hra pokračovala v tradícii série, ktorá ponúka detailný a autentický zážitok z jazdy s obrovským výberom skutočných aut a precízne vytvorených tratí. Zatiaľ čo hra predviedla pôsobivú grafiku a vizuálnu vernosť na PlayStation 3, niektorí kritici poznamenali, že nepredstavuje významný skok vpred od svojho predchodcu Gran Turismo 5. Gran Turismo 6 dosiahol mierny komerčný úspech. Aj keď možno nedosiahol rovnakú úroveň komerčného výkonu ako niektoré iné hlavné vydania, udržiaval si oddanú fanúšikovskú základňu v rámci komunity pretekárskych simulácií. God of
of War Ascension obdržal pozitívne recenzie za svoj bojový systém, charakteristický pre sériu. Hráči si mohli vychutnať brutálne a plynulé súboje, využívať Kratosové Blades of Chaos a obdivovať pôsobivú grafiku vytvorenú pre PlayStation 3. Hra si udržala tradíciu epických súbojov s bossmi a veľkolepých setov, čo pridalo k filmovému zážitku. Napriek miernemu komerčnému úspechu, God of War Ascension upevnil sériu na platforme PlayStation 3. Hra Gears of War Judgment priniesla do série významné zmeny, medzi ktoré patrí odchod od tradičnej štruktúry kampane s epizodickým formátom a kratšími segmentmi. Názory kritikov na túto zmenu boli zmiešané, s niektorými oceňujúcimi rozmanitosť a inými, ktorí mali výhrady voči odchýlke od predchádzajúcich dielov série. Príbeh slúžiaci ako prequel k pôvodnej trilógii získal zmiešané recenzie, pričom niektorí považovali rozprávanie za menej pútavé, zatiaľ čo iní ocenili zameranie na rôzne postavy a perspektívy. Hra tiež predstavila inovácie ako napríklad Declassified Missions, voliteľné výzvy s modifikátormi, pri ktorých názory hráčov boli rozdielne. Napriek miernemu komerčnému úspechu nedosiahla úroveň predchádzajúcich dielov série Gears of War. Hra State of Decay získala uznania za svoj dôraz na prežitie v otvorenom svete, pričom hráčov zaujímala správa zdrojov, budovanie základne a udržiavanie skupiny preživších v zombie apokalypse. Permadeath pre hrateľné postavy pridalo rozhodnutiam hráčov napätie a následky, keď strata postavy ovplyvnila dynamiku skupiny a celkový herný zážitok. Hra tiež obsahovala dynamické príbehové udalosti, ktoré sa odvíjali na základe akcií hráčov, pridávajúc hodnotu opakovaniu a nepredvídateľnosti herného sveta. State of Decay dosiahla silný komerčný úspech, najmä vzhľadom na jej status digitálneho vydania a získala významnú hráčskú základňu, ktorá ocenila jej aspekty prežitia a otvoreného sveta. 7. generácia herných konzol sa končí a na E3 v roku 2013 obe spoločnosti ohlasili ich nové konzoly. This is the foundation of our next generation platform, PlayStation 4. Ladies and gentlemen, introducing Xbox One. V apríli 2016 Microsoft oficiálne ukončili výrobu Xboxu 360 s oznamom, že už nebudú vyrábať nové kusy. Sony nasledovali a v maji 2017 oficiálne ukončili výrobu PlayStation 3 v Japonsku. To znamenalo formálne zastavenie výroby nových jednotiek. Obe konzoly, Xbox 360 a PlayStation 3, sa tak stali staršími modelmi, keďže ich nástupcovia Xbox One a PlayStation 4 boli uvedení na trh. V roku 2017 boli finalizované predaje oboch konzol a Microsoft celosvetovo predalo 84 miliónov kusov Xboxu a Sony predalo 87 miliónov 400 tisíc kusov PlayStationu. Takže ostáva posledná otázka. Kto vyhral? V skutočnosti to bol Nintendo Wii s celosvetovým počtom predaných kusov 101 miliónov 630 tisíc kusov. Nintendo Wii dosiahlo významný úspech počas 7. generácie herných konzol vďaka niekoľkým faktorom. Jeho inovatívny ovládač Wii Remote umožnil hráčom interagovať s hrami fyzickým pohybom, čím oslovilo široké publikum, vrátane casuálnych hráčov a rodín. Nintendo sa sústredilo na širšiu demografickú skupinu, pričom jednoduché ovládanie uľahčilo hranie pre ľudí všetkých vekových kategórií. Cenová dostupnosť Wii bola konkurencieschopná, čo ju urobilo atraktívnou možnosťou pre rodiny a spotrebiteľov s obmedzeným rozpočtom. Exkluzívne tituly od Nintendo ako napríklad Wii Sports, Super Mario Galaxy a The Legend of Zelda Twilight Princess prispeli k úspechu konzoly. Efektívne marketingové stratégie zdôrazňovali sociálny aspekt hrania z Wii, čo spoločne s výhodami ovládača prispel k šíreniu príťažlivosti konzoly. Celosvetový úspech Wii nebol obmedzený na konkrétne regióny a konzola si získala popularitu na trhoch, kde iné herné konzoly neboli tradične tak úspešné. Aj keď sa síce Wii stal víťazom, najzaujímavejší bol boj medzi PlayStationom a Xboxom. Tento boj sa odohrával počas zlatej éry herného priemyslu a neexistovalo miesto na svete alebo na internete, kde človek aspoň raz nepočul otázku PlayStation alebo Xbox. Sony vstúpilo do 7. generácie herných konzol s veľkým egom, vďaka úspechu PlayStation 1 a 2. Mysleli si, že môžu spraviť akýkoľvek hardware, dať mu akúkoľvek cenu s tým, že si to ľudia kúpia, len preto, že je to PlayStation a necítili žiadnu konkurenciu. Vďaka Microsoftu si Sony uvedomilo, že si nemôžu robiť čo chcú. Microsoftu sa po zlyhaní prvého Xboxu konečne podarilo spraviť dieru v priemysle. Vďaka Xboxu Live zaviedli štandardy ako Party Chat, Achievementy a Reputation System.
ekosystém. Nebyť Microsoftu, PlayStation 3 by nebolo takou skvelou konzolou. V skutočnosti ani jedna z týchto konzol nevyhrala vojnu, ale táto vojna nám ukazuje, prečo je konkurencia dobrá v akomkoľvek priemysle. Začiatok PlayStation 3 je presný príklad toho, keď v priemysle není konkurencia a spoločnosť, ktorá dominuje, začne robiť antispotrebiteľské praktiky. Každý priemysel potrebuje konkurenciu, pretože na konci vyhrávame my, spotrebitelia. PlayStation 3 malo síce slabý začiatok, ale koncom generácie sa stalo milovanou konzolou. Ak chceš vedieť, prečo by si mal PlayStation 3 vlastniť aj v súčasnosti, klikni na video na obrazovke.